Som Denisa Jašová, detská lekárka a autorka kníh Zdravé dieťa a nezdravé dieťa. A zároveň som aj mama. K napísaniu osvetových kníh Zdravé a nezdravé dieťa ma inšpirovali rodičovské otázky, ktoré sa opakovali na dennej báze. Chcela som, aby všetci rodičia mali pokope informácie, ktoré sú správne a ktoré môžu využívať pri riešení zdraví a chorôb svojich detí. Každodennú motiváciu si udržiavam asi tým, že robím to, čo ma naozaj baví a neberiem to ako povinnosť. Zároveň, keďže som veľmi organizovaná, tak si snažím každý deň napísať nejaký to-do list na papier a odškrtávam si úlohy, ktoré som splnila, a to ma motivuje. Pre lekárku je pre mňa najväčšou výzvou dobre komunikovať s dieťaťom a tak si získať jeho dôveru a získať si dôveru aj rodiča. V urgentných situáciách je zase veľkou výzvou reagovať rýchlo, efektívne a v podstate bez emócií. Alfa žena je silná, sebestačná a šikovná žena, ktorá sa ale nebojí všetky svoje kvality ukázať aj okolitému svetu, napriek tomu, že ide s kožou na trh a môže svet vidieť aj jej nedokonalosť a pochybenie. Liečím deti, ale zároveň cítim veľkú dôležitosť v tom, dávať informácie rodičom o zdraví a chorobách detí. Som Alfa.